Ty si bola vlastne prvá z kandidujúcich političok, keď to môžem tak povedať, alebo politikov, ktorí kandidujú do Národnej rady, ktorá sa prihlásila tak tým, že otvorila v nemenovaných správach hlavných vlastne v rozhovore tú tému gender ideológie, práva homosexuálnosti, úplne protichodne. Otvorene poviem, mňa to šokovalo. Prečo? No, pretože... On to nazvala dynamit. Že to bolo, že z úst Martiny Šimkovičovej niečo takéto... Aby som vás teda usmernila, pani, tá otázka bola položená. Tá otázka bola položená na túto tému, ja som sa k nej iba vyjadrila. A viac o gender ideológii a názoroch aj Martiny Šimkovičovej sa dozviete v relácii Medzipriestor v pondelok 22. februára o 20:30 na Slobodnom vysielači. Chcel som mať iba Majka trochu priestoru, povedať čo mám v mysli, vidieť jak sa dá udrží za srdce ako počas hymny. Teraz to potrebujem ku dýchaniu, skoro ak kyslík na konci, ne to, ale pre väčšinu z nás zostal by...